veselé pre Hanu Ebergovú nebude a odstartovala prvá zo slovenských reprezentantiek so 63 Zuzana Remeňová. Liza Vitociová zostala pri jednej trestnej minúte a pri vynikajúcom behu je tu šanca ohrozovať pozíciu Fojtovej. Vitociová dnes Fojtovú rozhodne zdolá, pretože určite šanca na dobrý výsledok. Zuzana Remeňová a jej streľba. Je to výborné. Opäť čistý zápis pre Zuzanu Remeňovú. 21. miesto po druhej streľbe. Strata minúty a 32 sekúnd na Lizu Vitociovú. Tak zatiaľ je Zuzana Remeňová so šancou aj na bodovaný výsledok. Zuzana Remeňová zatiaľ to bolo vynikajúce. Škoda tejto prvej chyby. Bola 21. po druhej streľbe. No a stále je to ale veľmi nádejné aj smerom k možnému bodovanému zápisu. Prvá 40-ka nie je až taká vzdialená v tejto chvíli. Ešte ju čaká ale záverečná streľba. Presná minúta znamená pre Zuzanu Remeňovú pokles práve na to posledné bodované 40. miesto. V tejto chvíli Zuzana Remeňová po troch streľbách 40. miesto švajčiarskej reprezentantky. Zuzana Remeňová a jej záverečná streľba, veľmi dôležitá. Potrebuje čistú streľbu, ale to sa nestane, takže body z toho nebudú, to už je v tejto chvíli istota. Ale aj tak to môže byť kariérne maximum z hľadiska výsledku pre Zuzanu Remeňovú. Celkovo dve trestné minúty na jej konte.